Život a osudy obyvateľov Karpatskej kotliny v čase pred spojením slovanských kmeňov, ktorý bol plný dramatických zvratov aj udalostí. Volá sa Slovania, no a ako vznikal, o tom sa teraz porozprávame s jeho producentkou. Vandou Adamikou Hricovou, vítaj u nás v štúdiu. Ďakujem pekne. Hovorí sa o tom, že Slovania sú najdrahší, najambicioznejší, najvýpravnejší projekt za dlhé roky na Slovensku. Je to pravda? No, tak asi áno. Na naše pomery naozaj sa jedná o pomerne výnimočný projekt. A samozrejme, to najdrahší naozaj zostávame v našej lokalizácii, lebo samozrejme nedá sa to porovnávať s veľkými produkciami zahraničnými. No, toto v jednej vete nespájajme, prosím. Poďme sa k tomu obsahu trošičku venovať. Danka hovorila teda, že sa to odohráva v 7. storočí, predtým, než sa tie slovanské kmene začali spájať. Ako ste sa veľmi držali tých historických reálii? Držali sme sa toho pomerne dosť, hlavne teda scenáristi, Jožko Kolejak, Veronika Kolejaková a company, ktorí vlastne písali scenár, pracovali na scenároch asi rok a popri písaní vlastne konzultovali veľa vecí s archeológmi, s historikmi a snažili sa vlastne pridržať tých takých tých známych historických reálií do veľkej miery. To znamená, že seriál naozaj čerpá z mytológie, z nejakých, je tam teda jedna taká zásadná historická udalosť, ktorá je naozaj overená, ale veľmi veľa rituálov pohrebných, svadobných, uctievanie bohov a proste tieto súvisiace rituály, tie všetky sú založené na reálnych. Aj kostýmy? Áno. Snažili sme sa do veľkej miery nielen kostýmy, ale aj zbrane použiť a vlastne urobiť repliky reálnych zbraní, ktoré sa vtedy naozaj používali. Ale tam ste museli komplet všetko vyrobiť, lebo tam sa asi nedalo nič použiť z toho, čo existuje dnes. Áno, z toho 7. storočia sa nám toho veľa nezachovalo. Takže my sme naozaj na základe analýz a proste vecí a prameňov, ktoré sú k dispozícii na základe nejakých archeologických nálezov, zrekonštruovali jednak spôsob života tých ľudí, čo chovali, ako, čo pestovali, ako sa živili a zároveň spôsob, ako bývali obydlia, tie hradiská, vlastne to všetko bolo, alebo teda vyzerá tak, ako naozaj vtedy ten život bol. No a teda kostýmy takisto. Tu na obrazovke vidíme zábery z nakrúcania a z príprav na to nakrúcanie. Toto je Ukrajina? Lebo väčšina toho seriálu sa nakrúcala na Ukrajine. Drvivá väčšina sa točila na Ukrajine. Áno, my sme si tam postavili dve tieto veľké dediny, hradiská teda. A vlastne všetky tie scény, ktoré sa týkali života v tých dedín a v okolitých lesoch sa točili tam. Niečo sme točili aj na Slovensku a dokonca aj v Čechách, ale to boli vyslovene len lokácie, ktoré boli teda nevyhnutné a nedali sa točiť Ukrajina? Tam. No, lebo veľa vecí, lebo tam máme koproducenta, našli sme tam financovanie, našli sme tam partnera, ktorý vlastne nám participoval na tom projekte. No a nebudeme zahmlievať aj v skutočnosť, že toto natočiť na Slovensku je vlastne nereálne za naše zdroje. Je tam to bolo lacnejšie, predpokladám. Podstatne lacnejšie. Ten koproducent je celkom zaujímavý, to je vraj veľký kamarát s Volodymyrom Zelenským a že kde si som čítal, že keď si ho potrebovala, nikdy ho nebolo. Lebo lietal po svete s ním. Ja dúfam, že mu to nikto nebude prekladať. Áno, áno, ja mám na neho ťažké srdce, lebo odkedy sa stal, odkedy si Ukrajina zvolila nového prezidenta, tak naozaj si už len SMS-kujeme, lebo nejak je busy a stále lieta po svete s prezidentom a stále je niekde inde, než by som ho ja potrebovala, ale samozrejme sme v kontakte a normálne fungujeme. V dnešnej dobe, chvála Pánu Bohu, existujú technológie digitálne a proste komunikačné prostriedky, ktoré vieme sa spojiť niekde kdekoľvek. Tu vidíme celkom zaujímavý záber. Tam dosť veľa zvierat účinkovalo. Zvierat, deti, keď sa rozprávaš s nejakým filmárom a povieš, že povedz najväčšie peklo na nakrúcaní, tak ti povieš zvieratá a deti. A deti. Tak všetko toto sme tam mali. Ale toto jeleň vyzerá, že spolupracuje celkom. Ako... Tento jeleň no, bol... už teraz nie. No, toto sme točili akurát na Slovensku a to bolo pomerne unikátna vec, pretože v Európe je jeden, respektíve dvaja jeleni, s ktorými sa dá točiť, ktorí sú... povedzme, nechcem úplne použiť slovo vytrénovaný alebo trénovaný, lebo jeleňa nenatrénuješ nijak, ale povedzme, že sú aspoň
zvyknutí na ľudí a neutekajú pred nimi. Takže to je maďarský jeleň. Aj tento, aj ten jeho kamoš, ktorý tam stal niekde za kamerou a mali sme ho ako poistku, že keby tento začal štrajkovať, tak ich proste vymeníme. Ale neštrajkoval napokon. Pozri sa, aký krásne. Ale bol to obrovský zážitok, musím povedať, že mi jeleň zaspal tak v naručí, som ho tak hladkala za uchom a zavrel oči a to ma, z toho som žila tak 2 týždne. Vidíš, pri tej americkej produkcii by sa s tým neobrali, spravili by ho na počítači a vybavená vec. Taký Revenant, tam ten boj DiCapria s medveďom, tak ten medveď bol naozaj digitálny. No, to vidíš. Je proste ten sa s tým medveďom Časom príde aj to. Inak, keď sme spomínali tých hercov, spomínali sme ukrajinskú koprodukciu. Sú tam aj ukrajinskí herci, dokonca tú hlavnú ženskú postavu hrá ukrajinská herečka. Volá sa Polina Noskina a je to neuveriteľne pôsobivé dievča. Ona prišla na casting, my sme s Bebom robili vlastne casting v Kieve a keď toto dievča vstúpilo do miestnosti, tak sme zostali s otvorenými ústami stáť, lebo úplne presne. To je tak, jak si ju vymysleli tí scenáristi, tak presne toto dievča nám vošlo do miestnosti a to sa teda nestáva často, takže z nej sme boli úplne nadšení, ale treba povedať, že nie len ona, ale všetci tí herci ukrajinskí sú skvelí. Ako mali sme veľmi šťastnú ruku v kastovaní aj slovenských hercov, aj ukrajinských, lebo je to zážitok. Mne teraz chodí, my vlastne sme dotočili, sme v postprodukcii, chodia mi teda tie zostrihy. No a vlastne prvé 4 epizódy už máme teda final cuty, čiže už sme sa uzrozumeli na tom, ako to bude vyzerať v tom zostrihu. A je to, a napriek tomu, že som to videla už 100-krát asi, tak stále je to radosť sa pozerať na tých. Ešte to nelezie na nervy, že už mi to neukazujete. Nie. Čakám, kedy sa tak stane, lebo to sa niekedy, žiaľ Bohu, musím si dať potom odstup od toho, lebo pozerať jednu vec 1600-krát tiež nie je úplne ľahké. Ešte veľmi stručne, kedy to môžeme očakávať na tých televíznych obrazovkách? No, tak ja myslím, že v druhej polovici roka asi niekedy, myslím si. Tak sa budeme tešiť na Slovanov, sme zvedaví, ako to celé bude vyzerať. Ďakujem. Ja už sa teším teraz. Ďakujeme krásne. Ďakujem. Európa sa musí každý rok pripraviť na extrémne horúčanie.